Zdravím, takže moje skúsenosti s fatbajkom z Číny, ktorý mám 3,5 mesiaca. Bol za dobrú cenu po 1000 eur, čakal som 3-4 týždne, ale stalo to za to, som veľmi spokojný. Prvý som mal Znaj s slabším motorom a ten hore kopcom so mnou, keďže mám skoro 90 kg, veľmi nevládal, tak som si kúpil silnejší. A beriem to tako, alebo teda povedal by som, že to taký polotovar, ktorý človek môže a potrebuje vylepšiť. Zrkadlá, svetla pridavné, držiak otočný na mobil a podobne, smerovky. A podobné maličkosti, ktoré vám spríjemňujú jazdu. Zrkadla spätné. Ale to hlavné je, aby váš e-bike, fatbike mal aj vzadu pruženie, čo ozaj spríjemňuje a zlepšuje jazdu veľmi. Ale doplnil som to takým mäkkým poťahom sedadla, ktorý je veľmi príjemný. Ďalej pružinou, tiež z Číny som si objednal, nejakých 15 eur, ktorá veľmi príjemne spríjemňuje sedenie. No a potom som vymenil tlmič kradučky 11 cm za 15, ktorý úplne ten bicykel e-bike zmenil jazdné vlastnosti cez obrubníky, cez nejaké jamy, všetko jazdí, teda chodí sa oveľa príjemnejšie a lepšie, je taký dospelejší e-bike, aj keď má 20 kolesa, ale tie tlmia tiež veľmi dobre. No a takže takúto dopravu ekologickú, tichú, každému odporúčam. Zatvoril som si na to PZP, keďže váži zhruba 35 kg a chodím niekedy aj po cestách, myslím v komunikáciách. Takže tak. Toľko k tomu. Veľmi spokojný som, najazdil som zhruba 1500 km.